Tatra Prešov v tejto sezóne Ligy šampiónov. Obrovský, senzačný úspech slovenskej hádzanej. Tatra Prešov remizoval 26-26. Je to neuveriteľné, čo sa podarilo trénerovi Rastislavovi Trčíkovi, ktorý dokázal uhrať remízu z HSV Hamburg. Bolo to o tom, že vo chvíli, keď diváci ucítili a hráči, že majú šancu, tak fantastickým spôsobom zabrali a je to vďaka hlavne hráčom, to nie je nič iného, vďaka tej skvelej atmosfére v Prešovskej mestskej hale, takže ono to je viacej faktorov dohromady a zišlo sa to v pravý čas. Kubo Krupa vlastne poprvé v Champions League zachytal tak, jak sme na neho zvykli a pokiaľ vám brankár nepomôže vám nič iného a dneska podal fantastický výkon. Pred zápasom my sme to brali všetkými 10, stalo sa to, čo asi možno nikto nedúfal v tejto hale. Paráda, ako my sme za bod veľmi šťastní, vychutnáme si to a je to pre nás konečne ten bod pred tými smolnými zápasmi doma s Koldingom a Montpellierom, keď nám to šlo na konci závere, tak dneska sa nám to šťastíčko priklonilo a ďakujem Bohu za ten bod, perfektný zápas. Sám som ešte doteraz som ešte v šoku, čo sme vlastne dokázali fakt, že takému veľkému klubu, jak je Hamburg, zobrať bod, fakt klobúk dole sme zabojovali, fakt v obrane v útoku super, som šťastný. My sme radi, však robíme to aj pre Tatra Prešov, robíme to aj pre Slovensko, momentálne slovenské hádzané darí, takže my sme veľmi radi, že sme mohli takto reprezentovať Slovensko a Tatrana, len tak, aby nám to išlo aj ďalej. Myslím, že to veľmi dobrý taktický ťah, fakt sme si hovorili, že tú vysunutú obranu vyskúšame, že sa budeme snažiť im to znemožniť, potom sme zasunuli, fakt boli zaskočení a fakt nám to vydržalo až do konca, uhrali sme ten bodík, jak som povedal, sme fakt šťastní z toho.